times like this, you just take it slow. Fall asleep in the pillows. Krásne, nedeľné, hociaké medzičasové, priestorové kontinuum vám želám. Som veľmi rada, že ste si opäť naladili Buca Talks a tento diel je opäť taký spontánny, opäť je nahrávaný, je dneska, čo je dneska? Streda večer. Brutálne prší, brutálne leje, ja som sama doma, ležím v posteli a nahrávam to na telefon, takže dúfam, že tá kvalita bude dobrá a dúfam, že tá kvalita obsahu bude ešte lepšia. Väčšinou, keď som takto sama, tak samozrejme riešim v hlave všetky otázky môjho života, ktoré mi bežia celý deň a my ich dokážeme trošku tak hodiť do úzadia, keď máme iné povinnosti a tak ďalej. Ale keď sme sami, tak oni proste prídu na povrch a je veľmi ťažké ich úplne vypnúť. A to je OK. Proste ja viem, že nedokážem všetky úplne vypnúť a to je OK. No a dnešná téma je taká komplexná, pretože pod tou stratou si môžeme predstaviť úplne hocičo. Či už je to rozchod, či už je to odchod, či už je to smrť, či už je to proste hociaká strata v živote. A na toto mi chodí veľmi veľa otázok, veľmi veľa dotazov a tak ďalej. Nemyslím si, že ja som nejaký expert. Hej, berte toto veľmi subjektívne, proste buckovej život, bucková blondína z Krásňan, ktorá svoj hlas šíri prostredníctvom internetu a som veľmi rada, že niekomu to pomôže, niekoho to možno posunie ďalej, niekoho to prinúti možno sa trošku zamyslieť a niekto sa v tom tiež nájde. A pre mňa je to tiež veľmi fajn a také dôležité a tá spätná väzba, že viem, že aj vy tam to máte možno rovnako ako ja a že vlastne nie som v tom sama, pretože kto ma sleduje, vie, že môj najväčší strach je z toho, že ostanem sama ako medzi ľuďmi, že sama s mojim postojom, s mojim prístupom, s mojim takým videním života, a ktoré sa snažím v ľuďoch nájsť. A podobné, samozrejme, a nie je to vždy ľahké. Nehovorím, že môj pohľad na život je najsprávnejší na svete, ale samozrejme, každý si hľadáme to, čo nám vyhovuje. No a prečo sú pre nás tie straty také hrozné? Prečo to nevieme akceptovať? Prečo to tak ťažko zvládame? Prečo ten rozchod proste trvá a tá bolesť z neho trvá pol roka, rok, nikto sa nevyhrabe 2 roky? Prečo neustály odchod, či už našich rodičov, našich partnerov, smrť blízkych je pre nás taká ťažká. A ja sa vždy nad týmito vecami zamýšľam z takého pohľadu. Bože, inak brutálne prší. Teraz neviem, ježiš, aké blesky. Fúha. Dúfam, že to, ja možno to tam budete počuť, neviem. Dúfam, že mám podkrovný byt, takže mne to tu úplne že búcha. A tak verím, že ostanem zdravý a vyspinkám sa. Každopádne rozchod. My ľudia neznášame, keď o niečo prídeme. My sme veľmi pohodlní a veľmi rýchlo si zvykáme na dobré veci. Výlučne na tie dobré, na zlé sa nám veľmi zle zvyká. A veľmi ťažko znášame, keď stratíme niečo, čo je pre nás dôležité. A z čoho máme možno osoch, z čoho máme benefity, z čoho máme radosť. To môže byť samozrejme aj človek, to môže byť pre nás ten partner. A nech to znie akokoľvek egoisticky, tak proste je to tak. Ten partner nám robí dobre, ten partner nám robí radosť, máme z neho určité benefity a nechceme o to prísť. Proste tam hrá rolu samozrejme naše ego a naše také podvedomie, naše vedomie, naša osobnosť, náš charakter, všetko to dokopy. No a keď sa s nami niekto rozíde, tak samozrejme toto všetko odíde. Fú. A čo teraz? Jedna skvelá speakerka to prirovnala k tomu, že veľa z nás robí chybu, keď sme s tým partnerom, sme veľmi zamilovaní, tak my vkladáme tú energiu doňho. A my si ako keby pomyselne budujeme ten náš domov, čo je všetko vlastne domov, proste láska, tá dôvera, ten rešpekt, všetky dôležité veci v tom druhom človeku. Všetko vkladáme do neho, čas, energiu, naše nádeje a tak ďalej. No a keď zrazu ten človek proste sa rozhodne, že už s nami nebude a odíde, tak odíde aj ten domov. A to je asi ten najhorší pocit na svete, keď vám odíde domov. Proste to je tá bolesť, ktorú zažívame pri rozchodoch. To je to, čo nám tak trhá proste to vnútro. Že proste nám odišlo všetko, čo sme mali radi a čo teraz.
Čiže ak sa naučíme možno nerobiť až takúto chybu a nedávať všetko toto a budovať to v partnerovi, ale paradoxne budovať to v nás, v našom okolí a samozrejme, aby ten partner bol toho súčasťou, neže teraz budete bezcitní oni, tak nehovorím, že o to ľahšie budú tie ďalšie rozchody, im dúfam, že nebudú tie rozchody, ale o to šťastnejší bude ten život. Tak. A veľa z vás mi píše, ako sa vyrovnať s tým rozchodom, ako som to ja zvládala, ako to ostatní zvládajú. Proste ja si už neviem predstaviť, že budem s niekým iným. On bol úžasný, bol to môj partner, bola to moja životná láska. Ja teraz už nemám životný zmysel. Áno, môže sa ti zdať, môže sa vám zdať, že na chvíľku ten zmysel stratíte. Ja som ho takisto stratila po prvom veľkom rozchode. A po 8 rokoch, akože ľudia sa rozchádzajú aj po 20 rokoch, aj po 30 rokoch. Nedá sa povedať, že či tá bolesť je väčšia, menšia, ono to je jedno. Proste keď človek raz ľúbi, tak je to veľmi bolestivé. Táto bolesť rozchodu sa dá prirovnať aj bolesti k smrti. A zo smrti nejakého blízkeho, pretože ten odíde tiež. A žiadne rady nie sú. Proste tým si musíte prejsť. A niekomu to trvá pol roka, niekomu rok, niekomu 2 roky. Ja musím povedať, že mne ten prvý rok po rozchode bol veľmi náročný a ešte aj rok po rozchode som možno niekde tajne dúfala, ženy to poznáme, že sa niekde stretneme na svadbe a ohúrim ho a zase ho získam späť. Je to veľmi jednoduché. Keď ten človek s vami nechce byť, tak s vami nebude. A je jedno, aké sú dôvody, je jedno, či sa vaše cesty rozišli v dobrom, v zlom. Proste tak to je. No a my sa to musíme naučiť akceptovať. Ja to volám, že to je taký ten náš healing proces, ktorý musíme začať. Či už je to po strate partnera, či už je to po rozchode, alebo či už je to po smrti. Myslím si, že Ježiš, tak tu prší. Pardon za tieto breaky, ale to je moc. No a možno to budete počuť. Každopádne, a kto ma sleduje, vie, že naozaj... Nemám problém hovoriť o ničom a takisto mám potrebu hovoriť o týchto veciach. A mňa sa proste ten život a tá smrť bytosne dotýka, pretože je mojou súčasťou už veľa rokov. A veľa ľudí nezažilo nikoho v rodine umrieť, nikoho možno umierať a tak ďalej. Možno je to lepšie pre vás, možno je to horšie, neviem. V mojom prípade a v mojom živote sa toho stalo už veľmi veľa a vlastne obidvaja moji detkovia, moji starí rodičia vlastne odišli, umreli a ja som bola veľmi, veľmi blízko pri tom. Pri prvom detkovi som bola takisto vlastne posledné mesiace, keď vlastne odchádzal. Pomáhala som mu proste na ten mobilný záchod, takisto bol pri tom nahatý, proste musela som ho utierať, takže som si robila srandu, že keď som teda videla jeho prirodzenie, že ty kokos detko, akože wow, toto babka mala s tebou jaký život. A proste ja som vedela, že ten človek, proste ten úžasný starý rodič proste odchádza a ja som toho súčasťou a ja neviem, že či toto bola fakt náhoda, akože toto nezabudnem celý život, pretože som bola hodinu pred jeho smrťou pri jeho posteli v nemocnici a vlastne hodinku na to sme išli domov, on už sa mal vrácať z nemocnice a proste zazvonil zrazu telefón, že proste detko umrel a samozrejme každá úmrtie proste bolí, proste nie sme bezcitní, proste sú to emócie, je to láska proste, ktorá tam je a toto isté sa mi stalo aj s druhým detkom, ktorý mal krásnych 94 rokov. Proste chodila som za ním, bol naozaj už veľmi starúčky, ale ešte chodil. A vlastne už sa ocitol v tej nemocnici a ja som bola hodinu predtým pri jeho posteli a proste som sa s ním rozprávala aj s mojou krstnou mamou, proste sme mu rozprávali príbehy. A ja už som presne vedela, že proste kam to smeruje a zase som videla proste ten život odchádzať a zase som bola blízko tej smrti, respektíve som vedela, že ona je tam niekde blízko. A vlastne prišiel som domov a večer volali, že detko umrel. A vlastne celý ten čas som sa snažila vlastne pri tých starých rodičoch byť a nebolo jedno, že som im musela meniť trenky, že som proste im vykladala nohy, že som musela detkovi držať bažanta, keď chcel cikať a nestihol by na záchod.
a že sme ich sledovali vlastne kamerou, keď boli doma, že sa mu niečo nestane. A proste všetky tieto veci, ktoré sú pre mňa teraz, kvázi zažila som ich, takže viem o nich. A hovorí sa, že tí ľudia, ktorí sa takto častejšie stretnú s tou smrťou, tak vnímajú ten život naozaj proste inak. A to nechcem, aby to tu teraz znelo nejak filozoficko, filantropicko, proste, neviem, policisticky, ale je to naozaj tak. Ja si veľmi uvedomujem moju smrteľnosť, veľmi si uvedomujem smrteľnosť ľudí okolo mňa. A takisto sa učím vlastne prijať tú smrť, že je to súčasť nášho života a je to absolútne OK. Nikdy to nebude ľahšie, žiadna ďalšia smrť, žiadne ďalšie úmrtie niekoho v mojom okolí nebude o nič ľahšie. Nedá sa na to pripraviť. Možno sa len dá na to pozerať inak. Možno sa dá naučiť trošku pracovať s tými svojimi emóciami a trošku zase, aby nám to rácio pomohlo, pretože ja veľmi potrebujem takisto, aby mi to rácio častokrát pomohlo, pretože tie moje emócie, to je des, ale tak my ženy to poznáme. Ja sa veľmi častokrát rada chválim tým, že mám emočnú inteligenciu, ale tu tiež treba trošku okresať. Proste netreba ísť vždy all in. A to hovorím najmä vám, ženy. Či už sa to týka vzťahov, či už sa to týka akýchkoľvek emočných výbojov, či už sa to týka proste aj v práci. Hej? Že naozaj tie emócie častokrát idú bokom a častokrát to rácio nám pomôže. Samozrejme aj moja situácia s Honzom. Akože ja neviem, že či toto je nejaký cyklický kolotoč môjho života, pretože sa hovorí, že keď nejakú situáciu nezvládneš alebo proste robíš ju, tú chybu ten istý krát, tak ten život ti to proste vráti ako bumerang a bude sa ti to opakovať celý život, all year long, až kým sa to nenaučíš. Takže ono, tú smrteľnosť mi pripomína samozrejme aj naša situácia s Honzom, o to viac ma to umocňuje v tom, že ako si vážiť čas, ako si vážiť ten život, ako si vážiť aktivity, ako si vážiť vzťahy a ľudí okolo mňa. A to nehovorím len o mojich blízkych ľuďoch. Ja sa snažím byť veľmi zdvorilá aj k cudzím ľuďom. Poviem príklad, sme v električke a proste pani ma poprosí cvaknúť lístky. Alebo som niekde na ulici, niekto sa pýta na cestu. Alebo je to čašník, ktorý mi predáva kávu. Proste ku každému sa snažím byť milá, zdvorilá a pokorná. Pokiaľ samozrejme ten človek mi nejako neublíži, nie je na mňa arogantný a tak ďalej, pretože ja viem byť aj zlá, viem byť aj bad cop, bad girl. Ale ja si veľmi vážim život a chcem, aby tí ľudia po stretnutí so mnou mali proste skvelý pocit. A pretože egoisticky, a ja z toho mám skvelý pocit, keď niekto má zo mňa skvelý pocit. You know what I mean? Teraz, keď mi zase niekto napíše, že používam angličtinu, tak viete ten obrazok, ktorý vám pošlem. Takže, ako sa vyrovnať so stratou, je uvedomiť si, že každú stratu treba začať tým healing procesom. Ten healing proces môže mať každý úplne iný a môžu v ňom byť iné aktivity a môže trvať úplne inak dlho. Berme to ako taký balíček, ako takú tú first aid kit, čo máte v autách, proste prvú pomoc, ktorú keď otvoríte, tak tam máte rôzne nástroje k tomu, aby ste to auto opravili. A to auto je naše telo, naša duša, to, čo nás bolí. Tie nástroje budú vždy iné. U vás, u mňa. U mňa jeden z tých nástrojov je šport. A to sa mi potvrdilo veľakrát, či už je to beh, či už to bola posilovňa, či je to triatlon, čokoľvek, tie endorfíny tam proste vždy budú, vždy vás dobijú. Takže pri akejkoľvek proste smutnej príležitosti, záležitosti, po rozchode, po odídení blízkeho človeka, proste u mňa šport bol number one. Druhá vec bolo, že som si uvedomila, aký je rozdiel medzi distractions a progresom. Pretože veľa ľudí chodí na party, veľa ľudí sa chodí opíjať, veľa ľudí chodí na chaty a s kamarátmi a diskutujú o tých problémoch a tak ďalej. Samozrejme, každý sa potrebuje vyrozprávať, nehovorím, že to je zlé, ale to sú také distraction, to sú len také chvíľkové vyvedenia mimo
Ale vám stačí ísť len na toaletu s mobilom, sami, aj z tej party a zase viete premýšľať o tom, viete sa zase zacikliť do tých myšlienok a ste tam, kde ste boli. Ja som si vždy zacielila na nejaký reálny progres v živote. Musím povedať, že po mojom rozchode to bolo akože postaviť sa na podia bikini fitness, ale no a čo? Proste bola to skúsenosť a to bol môj cieľ, moja príprava, moje jedlo, moje tréningy, naozaj ťažká príprava, posing. To bol môj taký prvý cieľ, progres, v ktorom som naozaj dostala moje telo tam, kde nikdy nebolo. Videla som sa, vedela som, že mentálne to dokážem, že mám tu mental toughness na to. Samozrejme teraz viem, že sa to dá robiť inak, zdravšie. Či už je to to, že sa prihlásite na nejaký kurz, či už je to angličtiny, či už je to nejaký certifikát, či už je to baristický kurz, kde som ja bola. A to bolo takisto úžasné. A reálny progres, ktorý si viete merať, ktorý vás vie niekam posunúť, ktorý si viete povedať, že wow, toto som vždy chcel a I just did it. Takže toto je ďalší nástroj v tom kufričku, ktorý máte. No a čo sa týka nejakých nových známostí, dajme tomu, v tomto je to veľmi, veľmi subjektívne. Niekto skáče z ľudí na ľudí. Bucková paradoxne skákala maximálne na švihadle. Ja som bola po rozchode, prisahám, koľko to bolo, 8 mesiacov, možno aj 9 mesiacov sama, úplne, že total sama, nemala som ani pusy, ani sex, ani nothing. Ale to je samozrejme fakt subjektívne, niekto povie, klin sa klinom vybíja, každý si to vybíja inak, takže to, kedy hľadať niekoho iného, kedy sa do toho púšťať, to nechám plne na vás. A dôležité je, aby ste neublížili tomu danému človeku. Pretože vy ste osoba, vy ste zodpovedný, vy ste ten, ktorý si prešiel, vy ste ten zodpovedný za ten healing proces a nie je fér, pokiaľ do toho zahrniete človeka, ktorý tam má byť len chvíľkovo. Tak by som to povedala. Takže toľko, takáto krátka upršaná omša. Ja budem veľmi, veľmi rada, ak rozprúdime touto omšou nejakú diskusiu, a kde mi možno dáte vedieť, či už pod YouTube video, či už to počúvate na Soundcloude alebo na iTunes, kde mi viete dať recenzie, alebo mi viete pod Soundcloud časť podcastu napísať, čo si o tom myslíte, ale ja chcem, aby ste mi dali vedieť, ako tento healing proces pri akékoľvek strate v živote vy zažívate, ako to riešite a či máte aj vy nejaké tipy, s ktorými sa chcete podeliť nielen so mnou, ale aj s ďalšími poslucháčmi. Bože, poslucháči, to je také super slovo, ja si potom tak predstavím, že mám moju radio show. Takže ja budem veľmi rada takisto za nejaké nové chcela som zase povedať inputy, ale poviem to po slovensky, za nové životné náboje. Times like this you just take it slow. Fall asleep in the pillow.